A aby sme sa ešte vrátili naspäť k tomu semináru, pretože to je taká vec, ktorú vlastne my aj ako študenti možno trošku vieme najlepšie porozumieť, pretože my takisto vlastne ten seminár je čiastočne niečo asi aj ako internát, dalo by sa tomu vlastne pripodobniť, pretože práve tam žijú všetci tí študenti, majú tam nejaký ten komunitný život. A či vlastne vy máte nejaké takéto, že, lebo tu na internáte máme, že proste, že žurky, party, ľudia tu fajčia, pijú alkohol, či je to vlastne takéto niečo dovolené v seminári? No tak tu by som asi povedal, že toto sa skôr podobá takému vojenskému režimu seminára, že oproti internátu je to proste nebo a zem. Teda nebo by mal byť ten seminár a zem by mal byť. Ale niekedy je to aj opačne. Ale skutočne tieto veci ako alkohol, nadmieru a proste nedochvíľnosť sa tam netoleruje. Čiže dá sa povedať, že áno, aj my ako dospievajúci možno mužovia, lebo nastúpili sme do seminára mnohí ako 18-roční, 19-roční, sme si nachádzali nejaké spôsoby, ako obísť tento systém a niekedy to bolo možno, že o to viac to vzrušo. Vieš, že keď zakázané si ovocie. vypil presne tak zakázané ovocie a nemohol. Ale vždy vo výsledku a v konečnom tom meradle toho celého bolo to, o čo nám pri tej formácii ide. Hej, že ide o to, aby sme skutočne dovolili Bohu sformovať svoje srdce a niekedy sa to nedá urobiť, ak tebou panujú práve tie hlučné veci, ako hej, zabáva nejaká alkohol.